Ľudia sa ma často pýtajú, prečo sa u nás zdravotná starostlivosť stále zhoršuje. Tak poviem vám to na veľmi jednoduchom príklade. V roku 2000 sme mali u nás 40 tisíc zdravotných sestier. Viete, koľko ich máme dnes? 30 tisíc. O 1/4 menej zdravotných sestier sa stará o nás pacientov. Ako by sa potom zdravotná starostlivosť nezhoršovala? A viete, kde je tých 10 tisíc, ktoré nám chýbajú? Robia v Rakúsku. Žiaľ. A prečo robia v Rakúsku? Pretože ich táto vláda nie je ochotná zaplatiť. Teraz na tom rokovala vláda naposledy tento týždeň a vyčlenili na podporu zdravotných sestier 3 milióny eur. A viete, o koľko miliónov eur bude v budúcoročnom rozpočte na zdravotnú starostlivosť viac oproti minulému roku? O 500 miliónov eur. A oni 3 milióny vyčlenia pre zdravotné sestry. Takže je to veľmi jednoduché. Chcete, aby sa zdravotná starostlivosť zlepšila? Zaplaťte naše sestry, aby sa mohli vrátiť domov. A už zase počujem, ako všetci budú hovoriť, to je populizmus, to sa nedá urobiť. Tak viete čo, tí, ktorí hovoríte a nie ste schopní z 500 miliónov eur vyčleniť viac ako 3 milióny na platy zdravotných sestier, choďte radšej od toho. A pustite k tomu tých, ktorí to chcú urobiť a vedia, ako sa to dá urobiť a nevyplakávajú, ako sa to urobiť nedá.